Dnes veľmi netradične s pohárom vína. Toto víno je dorobené tu, na tejto nádhernej vinici historickej, v krásnej malebnej obci Hrušov, sme na opätí slovenského krasu, nedaleko Košic. Som Peter Laputka z Košickej realitnej spoločnosti. Vítajte v tejto nádhernej malebnej krajine, podobajúcej sa možno Južnej Morave. Ak hovoríme o historickej vinici, tak je to preto, že bola založená v roku 1870. Odtedy sa rozširovala a zveľaďovala. Máme tu viac ako 1000 koreňov frankovky modrej a viac ako 800 koreňov rôznych odrôd bieleho hrozna. Keďže práca na vinohrade si vyžaduje celého človeka, nielen jedného, a celoročnú drilu a prácu, tak je potrebné si aj niekam sadnúť a oddychnúť. A tam, aby sme si oddychli a nadýchli sa nádherného čara histórie, sa dostaneme cez tieto kované historické dvere zo železiarní grofa Andrašiho. O majstrovstve samotného majiteľa hovorí aj ocenenie. Prvé miesto za frankovku modrú v roku 2015 v Budapešti. Priatelia, tak máme po prvej obliadke vinohradu. Pripomína to Južnú Moravu s jej nádhernými lúkami a vinohradmi, s malými úzkými cestičkami a s úžasnými ľuďmi.